Do Prahy som došiel sám, skoro bez peňazí, bez ničoho reálne. Došiel som sám a proste nemohol som si vyberať, nemohol som ísť bývať do jednoizbového bytu, lebo to je tu strašne drahé v Prahe. Takže nemal som moc na výber. Vedel som, že musím ísť buď na intrak, alebo do spolubývania. Takže som vlastne zistil, že tam všetci hulia na tom byte. Ja jediný nehulím, takže som bol taký trošku od vecí. Mal som popravde v pláne natočiť jedno video, kde vlastne sa vám úplne vysťažujem a poviem vám, že čo všetko ma na tom spolubývaní sralo. Fakt, že sralo. Keď som sa už dostal k tomuto videu, tak som si povedal, že proste je to moja minulosť. Bolo to veľmi challengeujúce, veľmi náročné, ale nebudem sa sťažovať. A keby som nemal našetrené, predtým než som sa sťahoval do Prahy, tak by som tu fakt, že neprežil. Ja som mal jeden aj taký mesiac, kedy som prerobil dosť veľa peňazí na jednom takom mojom projekte a myslel som, že som reálne zbankrotoval, proste, že si budem musieť požičať, ale vždycky, keď som mal zaplatiť niečo, tak proste nakoniec prišli nejaké peniaze a nakoniec sa to vždycky nejako vybalancovalo a ja som to ustal, čo je akože veľmi dobrá skúška pre mňa. Ustal som to, ale fakt som mal jednu takú noc, keď som sa zobudil spotený zo sna a musel som sadnúť k stolu a musel som proste písať na papier, aké peniaze mám zaplatiť, čo mám ešte proste zaplatiť, kedy mi majú peniaze prísť. Ustal som to, ale odporúčam vám, vždycky majte proste nejaký budget, ktorý máte pomimo, keby náhodou.